Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri ďalšom videu na tému ako poraziť majstra sveta Magnusa Carlsena. Poďme sa na to spolu pozrieť. Nedávno Magnus Carlsen odohral veľa teda blíciek, ale jedna z nich bola naozaj že mega a ukazoval mi to jeden kamarát, keď sme si boli zahrať v kaviarni Šar, ja som si tú partiu potom našiel, som si ju pozrel. On keď mi ukázal vlastne tú finálnu pozíciu, tak ten záverečný ako keby víťazný ťah som v zásade objavil pomerne veľmi rýchlo aj teda v tom kontexte, že áno, že Magnus prehral, tak proste hneď hľadáte niečo úplne že extraordinary, teda niečo úplne výnimočné. Každopádne poďme sa pozrieť, že čo tomu predchádzalo. Magnus Carlsen je tu čierny. On v tejto chvíli má vlastne figuru viacej. Má figuru viacej toho jazdca a považuje partiu za úplne jednoducho, elementárne vyhratú za čierneho. Inak na konci si opäť pozrieme jeho video, jeho neskutočnú reakciu, čo sa v tej partii udialo. Ale čo sa mne akože páči, on vlastne aj keď komentuje, alebo keď hrá a popri tom si niečo hovorí, tak on sám seba vlastne veľmi často tak akože pozbudzuje, že toto je vyhraté, toto je v pohode, toto už nemá šancu, dobre, na čo to ešte ťa. A podobné veci proste, ale akože tak v dobe on to on hovorí, proste je na ňom strašne vidno, ako si verí, ako verí tým svojim myšlienkam. Ale dobre, tak ako sa verí, aj majster tesár sa utne. No a v tejto chvíli vlastne túto si už dokonca primúval niečo také, že ten biely vezme toho strelca a on ho vezme dámou a potom to nejakým spôsobom bude pokračovať a tak ďalej a tak ďalej. No a čo sa tu stalo? Stalo sa tu, on teda išiel dámou na F5, našiel takéto nejaké pokračovanie s tým, že je ohrozený ten strelec, ktorý je vo väzbe. Respektíve keď uhne, tak sa vymenia dámy, proste úplne že jednoduchá elementárna pozícia, ale jeho figurky, jazdec a väža sú stále mimo hry, oni sú stále mimo hry a predsa len ten kráľ je tu taký, no vyslovene mu nehrozí v tejto chvíli žiadne nebezpečenstvo, ale to sa zmení v priebehu proste dvoch ťahov a ten jeho super mal ako keby neskutočný nápad, on to aj potom niekde v tom videu ďalej spomína, že proste brutálne taktický hráč a podobne, ale proste páči sa mi to, ako ten biely nezahotil flintu do žita napriek tomu, že hral s majstrom sveta a skúsil. Proste je to pozícia ako každá iná, keby ste hrali možno s nejakým začiatočníkom alebo s nejakým vašim zverencom, tak tiež by ste sa proste nevzdali, určite by ste potiahli niečo také, ako sa stalo v partii, veža na A1 a hrozíte mat. OK, teraz ten strelec sa nedá vyhodiť, pretože jednoducho hrozí mat na A8. No a Magnus v zásade sa na týmto ani veľmi nepozastavil, pretože s tým plus minus asi počítal a jednoducho si povedal, není problém, on ustúpi kráľom a v prípade nejakých šachov jednoducho s tým kráľom tuto utečie a tým skončí celá ako keby táto epizódka. No ale v tejto chvíli si zastavte video, ak ste to ešte nezbadali, ten stunning move, ktorý spotiahol biely a Magnus sa potom ihneď, že vzdal. Ak ste si to zastavili, ak ste na to došli, tak z toho máte ešte veľkú radosť. Ja som to tiež objavil pomerne do pár sekúnd, aj teda z toho nápovedov, že niečo také sa tu deje. Ale jednoducho ten biely a zahral to A tempo, to znamená, že naozaj v partii, kde ja neviem, to bola nejaká minútovka alebo dvojminútovka, zahrať A tempo, dáma C6, tak to je proste z môjho pohľadu, že brutalita. No a ten Magnus na to pozeral, že wow. A toto je jednoducho normálne, že nezabraniteľný mat. Tá dáma teraz vlastne blokuje únikové ceste tomu kráľovi. No a hrozí jednoducho ten mat vežou na A8. No a dobre, môžete si povedať, že je to obe dámy. Vyhodím ju. Bielý ju teda vezme a zase pre zmenu ten pešiak blokuje vlastne tieto dve kľúčové ústupové políčka pre toho čierneho kráľa a úplne že prúser je v tom ten, že ten čierny vlastne tomu nedokáže nejako rozumne zabrániť. Proste môže skúšať ešte, neviem, dáma B1, väža to vyhodí, potom, ja neviem, kráľ na
B8 asi takýmto jediným spôsobom by sa dalo vyhnúť, vyslovene, že vyhnúť tomu matu, ale inak sa tomu proste nedá zabrániť. No a to je koniec partie. V tejto chvíli som vlastne Magnus Carlsen vzdal a my si poďme pozrieť jeho reakciu. V tejto chvíli... Hej, tu ešte tak akože ohňa nosom, lebo však čo, na čo takúto partiu ešte hrať, nevie sa rozhodnúť, či zahra možno C5, dobre, tak tam ide potom strelcovi, je úplne v pohode, že tam vlastne tým kráľom ako keby uhne, ani nad tým nerozmýšľal, teraz dojde kike. Rook A8, King D7, and run. Hey, nudí ho to, vyslovene ho to nudí. That is dirty. Wow. Proste mega. Wow. Wow. Predstavte si Magnusa, ktorý... That is awesome. Už videl really asi awesome. Všetko. Takto dokážete really awesome. Proste ako keby zaskočiť. A je to, okay. Je to pekný aj diagram, okay. Každopádne. There's nothing I can do, right? Takto by ste vyhrali z majstrom sveta, z Magnusom. Wow. Okay, tak asi by som si to vylepil niekde na plagát, na políčku. Jednoducho, to je proste wow. Mega. Wow. A baví sa tým, inak baví sa tým, hej, baví ho to. To sa mi teda aj na ňom páči, že nebere ten život tak úplne vážne. Priatelia, verím, že tento diagram ste našli, že by ste teda porazili Magnusa Carlsena, majstra sveta. Pokiaľ sa vám video páčilo, budem rád za váš komentár, za váš like, za váš odber a teším sa na vás pri ďalšom videu. Moje meno je Mišik, čauky mňauky.